V každej správnej skalke nesmie chýbať skalná rúža. Tak toto vám potvrdí aj pani Rovná. Dobrý deň. Dobrý je to deň, tak? áno, určite. Čo je to za rastlinka? Ľudovo sa jej hovorí skalná rúža, ale inak je to? Skalnica, alebo teda odborný názov je sempervivum tohto rodu, alebo ešte sem zaraďujeme aj jovibarby, skalničníky. Prečo by táto rastlinka nemala chýbať v skalke? No, je to taká vďačná skalnička, ktorá je určite vhodná pre tých, ktorí začínajú so skalničkárením, ale sú aj vyložene zberatelia týchto skalníc vysoko špecializovaní, ktorí majú obrovské kolekcie, pretože skalnice sú veľmi variabilné, čo sa týka tvaru, veľkosti alebo farby ružíc. No a poďme si teda jednu skalnú rúžu vysadiť. Zavrite si oči, pani Rovná, a vyberte si, ktorá to bude. A víťazom sa stáva... Aj viete jej názov? Áno, toto je sempervivum odity, ktoré je veľmi zvláštne, pretože má také rúrkovitý tvar listov a údajne to vzniklo nejakou radiáciou. Takáto mutácia, áno. Predstavte si. Je to nenáročná rastlinka, takže stačí ju vysadiť a ponechať svojmu osudu? No, ako nenáročná je, ale teda určité zásady treba dodržať, lebo je to sukulentná rastlina, čiže má veľkú zásobu vody vo svojich dužnatých listoch, čiže nejaká veľmi pravidelná zálievka alebo trvalá vlhkosť by jej mohla uškodiť, čiže sadíme ju na slnečné, suché, môžu byť aj úpalové miesta v skalke, ale takisto dokážu rásť aj v takých polotienistých miestach, ale nie príliš mokrých. Nájdeme si nejaké vhodné miesto. Ako ste povedali, slnečné, áno? Áno, slnečné, väčšinou na vrchole skalky. Prečo práve na vrchole? No, pretože tam máme to sucho zabezpečené. Môžeme ich použiť aj na výsadbu v suchých múrikoch, kde teda to sucho je tiež zaručené. Tam ich vlastne sadíme na tie zvislé strany suchého múrika. Takisto ich rozmnožovanie je veľmi jednoduché. Tým, že sú sukulentné, stačí vlastne oddelovať dcérske ružice, ktoré sa tvoria okolo tej starej ružice. Skalnicu po vysadení takto na jeseň ani nemusíme zalievať, pretože tej vlahy ona v sebe drží dosť a určite prídu jesenné dažde. Má mať okolo seba taký priestor? Táto rastlinka rozrastie sa trošku ešte? Áno, samozrejme. Tými dcérskými ružicami, aj zväčšovaním tej pôvodnej ružice sa postupne ten bochník zložený z jednotlivých ružíc zväčšuje a dokáže teda po niekoľkých rokoch má priemer aj viac ako 30 cm. No, takže čo odporúčate našim divákom v jej okolí? Koľko centimetrov by sa nemala vysádzať žiadna iná rastlinka? Tak záleží aj, akú skalnicu sadíme. Sú väčšie, aj menšie druhy. Napríklad u tejto väčšej skalnej rúže si musíme ten priestor nechať, povedzme, 15, 20, 25 cm voľný. Samozrejme, môžu tie rastliny počase aj takýto priestor zarásť, ale dá sa to jednoducho redukovať, že tie nové ružice pooddelujeme a môžeme si takto skalnú rúžu namnožiť.